Oddiel modernej gymnastiky pri športovom klube v Liptovskom Mikuláši usporiadal už 18. ročník medzinárodnej súťaže o pohár Liptova. Zúčastnili sa o súťažiace z Maďarska, Slovenska, Poľska, Česka a Slovenska. Domáce pretekárky z Liptova sa vôbec nenechali zahambiť a v kategórii mladších žiačok skončila Viktória Pompurová na druhom mieste a Romanka Králiková tretia. Medzi juniorkami obsadila Klára Trombíková prvé miesto a Petra Brunčiaková bola v kategórii kadetiek tretia. Využili sme prítomnosť zakladateľky mikulášskej gymnastiky pani Fialovej na krátke zamyslenie nad vznikom a súčasnosťou. Mikulášska moderná gymnastika v podstate existuje už 46. rok a za všetky tie roky vždycky bola v popredí, čo sa týka Slovenska, ale aj bývalého Československa. Ale ak by ste, že niekto talentovaný prišiel, lebo moderná gymnastika je pre všetkým o talente, o rozsahu, o hybnosti, o draze. Každý deň nás nájdu v športovom klube na Vajanského 28 od 2. do 6:30 do večera. Mesto Liptovský Mikuláš tradične, finančne aj organizačne podporuje zorganizovanie pohára Liptova v modernej gymnastike. Aké umiestnenie očakávate, babi, v dnešnom vystúpení? Tretie. Druhé. Myslíte, že mikulášska gymnastika nemá na to, aby sa umiestnila na prvom mieste? Má. Nakoniec sa tieto súťažiace umiestnili tak, ako predpovedali, teda na druhom a treťom mieste. Veríme, že im vyjde aj tip na to, aby mikulášska gymnastika dosahovala ešte lepšie umiestnenie. Pre televíziu Liptov, Pavol Tomčík.